Ty si ako spomínaš na svoje začiatky v jojke? Tak vzhľadom na to, koľko je to rokov, už ako veľmi matne, tak hmlisto, povedal by som jemne, londýnsky opar. Lebo to boli rané jojky, to bolo ranné vysielanie televízie Joj. Potom na chvíľku sme mali spoločnú odmlku alebo pauzu a potom prišli ďalšie televízne formáty. Takže spomínam si na to a spomínam si aj na tú dobu, ako ešte napriek teda tej profesionalite a snahe robiť všetko na 100%, ešte niektoré procesy skrátka neboli udomácnené. Myslíš také nejaké technické záležitosti? Skôr nie, možno aj tá práca v tom štúdiu a tak ďalej. Ako, bolo veľa vecí, ktoré sa ľudia museli naučiť. Aj my ako aktéri sme sa ich museli naučiť. A jedna vec je rádio, druhá vec je pracovať v televízii, ale každopádne to bola veľmi interesantná a veľmi naplňujúca práca. Ty si bol teda neodmysliteľnou súčasťou aj show Československo má talent. A na tento projekt si ako ty spomínaš? Toto bol veľmi pekný projekt, samozrejme. Talent je fantastický, lebo je veľmi intenzívny na pomerne dlhej ploche, naozaj sa veľa robí, stretávaš ľudí z celého Československa, stretávaš ľudí, ktorí sú extrémne talentovaní, ľudí, ktorí dokážu veci, ktoré vyvolávajú úsmev, potom stretneš kopu fríkov, kopu šialencov, kopu ľudí, ktorí si možno robia srandu tak trošku sami zo seba a skúšajú to aj z poroty a naozaj aj veľa ľudí, ktorí tu napokon dotiahnu až do toho finále, veľa nečakaných zvratov vecí. Je to tak nabité obdobie, že na to sa jednoducho nedá zabudnúť. A je to veľký nadnárodný, medzinárodný projekt, ktorý funguje takmer v každej krajine, takže potom ostáva už len taká hrdosť, že som smel byť toho súčasťou. A teda Inkognito, ktorého si tiež súčasťou, čo pre teba tento projekt znamená? Tento projekt pre mňa znamená tvorbu tu a teraz, na mieste. Je to také nejaké zúročenie všetkého, čo človek vie a čo sa naučil za celý život a čo má v hlave možno nejakým spôsobom a čo načítal, alebo čo dokáže skombinovať. A obdivuhodná je neuveriteľná rýchlosť mojich kolegov, ako dokážu spracovávať myšlienky. A tento ping-pong, ktorý sa tam vlastne odohráva, to je tá jedna veľká tvorivá rieka, ktorá tam tečie. Lebo na to sa scenár nedá pripraviť. Samozrejme, že áno, že príde nejaký host, ten má nejaké povolanie, príde nejaký tajný host, ale principiálne na to, čo sa tam bude diať a ako bude meandrovať celá tá rieka, to je absolútne bez šance sa na to pripraviť. A to je na to perfektné, lebo toto je z môjho pohľadu a z hľadiska televíznych formátov, toto je vrchol, lebo to je tu a teraz. Nemôžeš prísť do inkognita, že si ja neviem, nacvičil jeden vtip a ten tam povieš. Nejaké vtipy tam občas zaznie, občas nie, ale tie reakcie na tie veci, ktoré sa tam dejú tu a teraz, to je čarovné, to je vrchol, pre mňa je to vrchol moderátorskej práce.